vítam vás na tlačovej strany Sloboda a Solidarita. Téma znie policajný prezident Gašpar, ja ho chráni Ladislav Nomer a nerešpektuje ústavný súd. Hovorí budú podpredseda prezidenta Dobrý Kalko a poslanec Národnej rady Lugajta. Dobrý deň. Vážené dámy, vážení páni, včera prebehla správa o tom, že Vladislav Bašternák si uplatnil tzv. účinnú lútosť, a to v prípade neoprávnených nadmerných odpočtov dane z pridanej hodnoty. Hovoríme o firme BL202, na ktorej hlavne prebiehali tie známe podvody z roku 2012, o ktorých sa tu už vyše dva roky píše. Momentálne je to na stole prokuratúry, ktorá má rozhodnúť, či takúto účinnú lutosť uzná alebo neuzná. Jednoznačné však je, že účinná lútosť je na takýto prípad rozkradanie DPH-čky absolútne neuplatniteľná. Rozhodol o tom aj Ústavný súd Slovenskej republiky minulý rok v auguste svojim uznesením číslo 212-2017, kedy v identickom prípade povedal, a budem citovať, konanie spočívalo v tom, že si neoprávnene uplatnil odpočet DPH, Takže dodatočne nemal čo zaplatiť, aby naplnil zákonu dikciu účinnej lútosti preložené do ľudskej reči. Keď nedoplatíte nejakú daň, tak si môžete uplatniť účinnú lútosť, lebo niečo máte nejaký nedoplatok daňový, môžete to urobiť. Ale v prípade fiktívneho vykazovania DPH-čky, a doslova vykrádania peňazí na základe fiktívnych faktúr, fiktívnych údajov z daňového úradu si účinnú lútosť uplatniť nemôžete. Povedal to úplne jasne ústavný súd. Napriek tomu sme počúvali, že sa tak stalo. Na tomto prípade sa absolútne lámu základy spravodlivosti. Ide tu o to, či si ten tzv. náš človek môže dovoliť všetko, čo chce, alebo či aj na neho platí zákon. Ladislav Baštenák je človek, ktorý patrí do väzby, už dávno tam mal byť, aby neopakoval trestné činy, aby neovplyvňoval svetkov, aby neprepisoval firmy, aby nelikvidoval dôkazy. Tento, vyšetrovanie tohto prípadu je vo verejnom záujme, preto žiadame policajného prezidenta, aby zverejnil všetky detaily prípadu, kto prípad vyšetruje, ktorý prokurátor ho má pridelený, ktorému prokurátorovi teda išla aj žiadosť na podanie obžaloby, aby zverejnil ďalšie detaily vyšetrovania. V tomto prípade som ja naposledy dával trestné oznámenie, v decembri 2017, čiže minulého roka, teda zhruba pred mesiacom a pol. Presne som tam opísal cestu bytov, ktoré z Five Star Residence, ktoré išli do firmy Bašternákovej Bell 202. Bola to cesta 17 bytov. Potom následne tieto tieto byty, keď sa na nich takzvané urobila DPH, išli do ďalších firiem alebo na fyzické osoby a tento cyklus sa opakoval niekoľko krát. Vždy sa tam doslova ukradla DPH. Je to opísané presne v mojom trestnom oznámení. Ide teda o opakujúci sa, respektíve pokračujúci trestný čin a preto policia má právo navrhnúť väzbu a vziať páchateľa do väzby, v tomto prípade to jednoznačne mala urobiť. Ide o veľmi rozsiahlú trestnú činnosť. Len na tú firmu Bell 202 v danom roku 2012, tam sa neurobilo len tých 12 miliónov keši, o ktorých sa píše, to bola iba prvá, prvá transakcia. A z tých 12 miliónov boli teda tie 2 milióny neoprávnená vratka DPH, takmer 2 milióny, ale celkovo 48 miliónov sa tam uplatnilo ako celková suma nehnuteľností, z čoho bola neoprávnená vratka celkovo takmer 8 miliónov eur. Preto aj ja sa pýtam a preto chcem zverejniť detaily vyšetrovania, pretože nechápem, prečo toto nebolo spojené, prečo sa vyšetrovalo iba tých známych 12 miliónov. Prečo sa nevyšetrovalo 48 miliónov na firme Bell 202 v danom roku v priebehu pár mesiacov? Potom bola tá firma zlikvidovaná, prepísaná. A prečo sa nevyšetroval ten ďalší reťazec prechodu tých bytov na ďalšie subjekty a fyzické osoby, kde sa ďalšie milióny a milióny eur rozkradli na DPH? Prečo iba veľmi malá izolovaná časť? Keby sa vyšetrilo všetko, alebo aspoň viac, videli by sme trestný čin sa neustále opakuje. Viete, máte to ako s vraždou, páchateľ zavraždí jednu osobu, druhú, no tak policia má nárok ho zobrať do väzby a nečakať, kým sa skončí nejaký následný súd, aby sa jednoducho už tento čin nemohol opakovať. Rovnaké to je tu. Preto ja sa otvorene pýtam, prečo sa opakujúce trestné činy doteraz nevyšetrovali, či sa už začali vyšetrovať a ako bude policia ďalej postupovať. Ďakujem. Dámy a páni, v strane Smer sociálna demokracia existujú traja politici, ktorí sú, tak povediať, s pupočnými šnúrami previazaní s podnikateľom Vladislavom Bašternákom. Je to Robert Fico, Robert Kaliňák a Martin Kováč. V každej slušnej krajine by toxické vzťahy politikov s takýmto človekom, s takýmto človekom mali za následok to, že by títo ľudia museli odísť z verejného života. U nás nemajú v sebe ani toľko chochmesu, aby vyvodili aspoň tú základnú zodpovednosť za tieto vzťahy, ktoré s touto osobou udržiavali a udržiavajú. Preto chcem z tohto miesta opakovane už niekoľkýkrát vyzvať Roberta Fica, aby sa okamžite vysťahoval z bytu Vladislava Bašternáka. Roberta Kalináka k niečomu vyzývať je asi úplne zbytočné, pretože tak, ako sa tento politik cynicky a bezohľadne zmocnil firiem Vladislava Bašternáka a ovládol jeho firmy a mal z toho majetkový prospech a nemá z toho žiadne výčitky svedomia, tak tak je veľmi ťažké očakávať od neho aspoň kúsok sebareflexie. Dnes koho na Slovensku stretnete, koho sa spýtate, tak každý vám povie, že Robert Kalinák už dávno ministrom vnútra nemal byť, vedia to všetci, jediný, kto to nepripúšťa, je on sám. No a samozrejme, tretí predseda poslaneckého klubu, Martin Glváč, ktorý jednoznačne s Vladislavom Bašternákom udržiava nadštandardné kontakty, má od neho byt, chodia spolu na všelijaké párty, na svadby a čo ja viem, kde všade. To všetko už bolo medializované, tak tento človek stratil absolútne akékoľvek morálne právo sa vyjadrovať k nejakým politikom alebo k nejakým politickým opozičným stranám a podobne. Každý jeden člen trošku slušnejší politik by v takéto pozície si vypratal kanceláriu a z postu podpredsedu Národnej rady by potom, čo sa prevalilo v posledných dňoch, abdikoval a odišiel. Dámy a páni, ešte jednu poznámku chcem povedať, lebo práve na základe toho, že sa Vladislav Baštenák rozhodol alebo snaží sa vyvliecť z toho svojho konania prejavením tej účinnej lútosti, tak vlastne sa ukázalo, že v minulosti policia zlyhala, keď tieto veci zakrývala. A náš veľmi pesimistický odhad je ten, že policajná inšpekcia, ktorá je nadalej závislá aj pod ministrom vnútra, e, nedospeje k tomu, aby tých policajtov, ktorí vtedy zlyhali, aby potrestala. Toto je náš odhad, ktorý dnes dávame. Takto to dopadne. A prečo to hovorím? Hovorím to preto, lebo práve v súčasnosti prebieha diskusia o tom, že by tá nezávislá inšpekcia alebo tá nejaká inšpekcia, časť z nej, že by sa presunula na prokuratúru. Uh, vieme, že to rieši pani ministerka Žitňanská aj v spolupráci s ministrom Kalinákom. A že by bola okus nezávislejšia. Tak si položme dnes otázku. Ak by to riešenie, ktoré navrhuje súčasná korupčná koalícia, sa naozaj realizovalo a na prokuratúre by sa vytvoril špeciálny odbor, ktorý by mal skúmať tých policajtov, ktorí zlyhali v minulosti, ale podklady by mu pripravovali naďalej policajti, ktorí zostanú pod ministrom vnútra a pod policajným prezidentom. Čo si myslíte, k čomu by takáto policajná inšpekcia dospela na tej prokuratúre? No dospela by k tomu, že skutok sa nestal. Pretože tí kolegovia, tých policajtov, ktorí zlyhali, by boli naďalej tí, ktorí by mali dodať tie súrové dáta a tie súrové podklady, základné podklady pre ten špeciálny odbor na prokuratúre. Preto by som, aby som aj Pozitívne zakončil, alebo teda aby som pozitívne na tieto tlačovej besede niečo predostrel, tak preto, som zakončil ten môj výstup tým, že by som naozaj upriamil pozornosť pani ministerky, životnej, pani ministerky spravodlivosti Vitňanskej na naše riešenia, ktoré sú v našom reformnom materiáli. Nedávno sme ho predstavovali. Je tam presne popísané, ako by sa mala kreovať nezávislá inšpekcia ozbrojených zborov, ktorá by šetrila aj takéto zlíhania policajtov a garantujem vám, že keď bol vytvorený ten nezávislý úrad, ktorý my navrhujeme v týchto našich riešeniach, tak by bola veľká šanca, že policajti, ktorí v minulosti zlíhali, budú naozaj potrestaní. A preto by sme boli veľmi radi, keby si pani ministerka naše riešenie týkajúce sa nezávislej inšpekcie ozbrojených zborov osvojila. Ďakujem pekne. Teatrojka Petr Hlavek, dobrý deň. Ja, možno otázka tak, že aké kroky možno plánujete podniknúť voči tejto situácii, či cieľom bolo skôr, že upozorniť na to. A potom na pána Galka, ak sa dá povedať, viem, že už ste to spomínali, ale ak sa dá opísať trošku tú policajnú inšpekciu, ako vy navrhujete. Ďakujem. Momentálne má príslušný prokurátor, ktorého meno teda tiež žiadame zverejniť, na stole dve veci návrh na podanie obžaloby od policie, obžaloby Ladislava Bašternáka ako jednu vec a druhú vec má uplatnenie si účinné lutosti Ladislavom Bašternákom. Takže teraz príslušný prokurátor rozhoduje, čo s týmito žiadosťami urobí. Takže poprvé budeme to pozorne sledovať, aj to rozhodnutie budeme veľmi pozorne sledovať a následne budeme reagovať. V prípade, že zakrie Ladislava Bašternáka a umožní mu uplatniť si účinnú lutosť, tak jednoducho dáme preskúmať zákonnosť tohto rozhodnutia a tohto postupu. Budeme na to veľmi, veľmi to veľmi pozorne sledovať a veľmi ostro budeme reagovať. Ďakujem pekne za otázku, ja zodpoviem vašu otázku. My zastávame názor, že ak má byť nezávislá inšpekcia ozbrojených zborov, naozaj nezávislou, tak musia byť tí ľudia, ktorí tam pracujú, absolútne odstrihnutí od ministerstva vnútra, ministra vnútna a od policajného prezidenta. To znamená, navrhujeme kreovanie absolútne nového samostatného, nezávislého inšpekčného úradu, kde tí ľudia, ktorí by tam pracovali, tak by boli zamestnancami tohoto úradu. To znamená so všetkým, ako sa patrí, aby tam boli vlastní vyšetrovateľia, vlastní operatívci, vlastná administratíva, nezávislí riaditeľ tejto inšpekcie. To, že akým spôsobom bude kreovaný, je na diskusiu. My navrhujeme, aby ho predseda vlády predložil vláde, vláda by ho nominovala a aby ho uviedol do funkcie prezident Slovenskej republiky. A aby tento človek mohol byť predčasne odvolaný, my tam navrhujeme 5 rokov, ale to je opäť len technikália, aby mohol byť predčasne odvolaný z tejto funkcie, na to by museli byť presne stanovené taxatívne dôvody, aby, akých by tento človek zlíhal. To znamená, ak my Dokážeme na zelenej lúke postaviť takýto nezávislý úrad, ktorý bude samozrejme ale posúzať už potom aj, aj tie trestné činy a priestupky nielen policajtov, ale aj vojakov, colníkov, príslušníkov zboru väzenskej justičnej stráže a ďalších príslušníkov ozbrojených zborov, kde vhodne namixujeme ten personál. To znamená, časť ľudí by sa použilo z, tých, z, tej, z toho policajného zboru, z tej policajnej inšpekcie, tých čestných, morálne zdatných, alebo zo, a, a zo sekcie kontroly, ktorá je na ministerstve vnútra, a časť ľudí by bolo úplne nových ktorí by došli zvonku z externého nezaťaženého prostredia. A keď by sme takto namixovali vhodný personálny koktejl, tak ja som presvedčený, že potom by sa dostavili v budúcnosti aj výsledky. Pretože na takúto nezávislú inšpekciu by politici nemali absolútne žiaden dosah. To znamená, pokiaľ sa tu budeme hrať na všelijaké také nejaké odbory a, a takéto nejaké mačko-psy, že policajti, ktorí budú naďalej pod ministrom alebo pod policajným prezidentom, budú vyšetrovať a budú dodávať data prokurátorom, nepohneme sa z mesta, lebo takýto aj dnes. V mysle trestného poriadku tam je presne paragraf určený, kde je napísané, že prokurátori sú pánmi akéhokoľvek vyšetrovania a môžu jednotlivé úkony robiť aj sami. Čiže oni už dnes, keby chceli, tak môžu policajt to vyšetrovať sami, ale ako? Keď nemajú personál, nemajú auta, nemajú technické prostriedky, zase ich môžu vyšetrovať len tak, že budú zadávať príkazy tým policajtom, aby im oni dodávali podklady. Takže toto je naše riešenie. Sme presvedčení, že minimálne diskutovať by sa o ňom malo a Tie prípady, kedy vlastne policia zlyháva, sa množia. Viete, však sami o tom píšete aj robíte o tom reportáže a myslím si, že ten tlak na to, aby tá inšpekcia bola nezávislá, bude aj vo verejnosti, aj v tej laickej, aj odbornej verejnosti nadalej rásť. Dobrý deň, Gabriela Kajtora, Slovenský rozhlas. Ja mám otázku k účinnej ľútosti ako takej. A v podstate asi už vyše roka sa diskutuje o tom, či ten inštitút má alebo nemá existovať, či sa má zmeniť a tak ďalej, ale stále sme v tej rovine, že malo by sa diskutovať. Takže či ste vy, prosím vás, obsviešte mi pamäť, či ste vy niekedy navrhovali zmeny, prípadne či naozaj niekto s tými návrhmi príde. Je možné, že prídeme s návrhmi, ako redukovať jej účinnosť. Um. Avšak je úplne jednoznačné, ako sa má alebo nemá uplatniť v tomto prípade a v terajšej situácii, pretože ústavný súd to úplne jasne ten zákon vyložil a povedal, že na podvody z DPH sa účinná lútosť jednoducho nevzťahuje. Ja by som, možno ešte, to ja to by som ešte, jednu, ešte jednu vec by som k tomu dodal, že my nezatracujeme úplne tento inštitút, lebo napríklad aj, čo ja som sa včera dozvedel o jedne, od jednej, vašej kolegyne mnoho, treba z redaktorov alebo e, novinárov, pracujú na živnosť a predstavte si, že oni nejakým nedopatrením mu opomenú a, a, zaplatia, neviem, o niekoľko desiatok eur daní menej, tak ja si myslím, že a sa im na to potom dojde, tak v takomto prípade si myslím, že je na mieste, aby ten človek vedel e, takúto nejakú chybu svoju napraviť. To znamená, že že tak ako hovoril Jozef, toto je prípad, kde tá účinná lútosť by nemala nikoho napadnúť ani len náhodou, že by sa to na takéto niečo vzťahovalo. Áno, ale tá pointa je v tom, že účinná lútosť sa aplikuje až v momente, keď vám niekto príde na to, že ste tie dane nezaplatili a nie je to vždy iba kvôli nedopatreniu. A tá diskusia existuje o tom, že či tam niečo zmeniť. Vy prídete s návrhom, že to treba zmeniť? Budeme, budeme o tom diskutovať, ale necítime takú akútnu potrebu takú akútnu potrebu to teraz najbližšie meniť. Viete, tak či tak najväčší problém na Slovensku je uplatňovanie práva. Veď na čo máme tie zákony, nech by boli akokoľvek dobré, keď sa proste uplatňujú zle. Najprv poďme na to, že tam, kde sú zákony jednoznačné, tak ich tam uplatníme presne tak, ako majú byť uplatnené. A keď dosiahneme aspoň aký taký stav v tejto oblasti, v tomto smere, tak vtedy poďme ešte takéto zákony dopresňovať. Ale najprv si vymožme ich uplatniteľnosť tak, ako majú platiť teraz. To je najdôležitejšia vec, lebo viete, môžete naozaj importovať z nejakého Norska všetky zákony, ale keď sa rovnako nebudú dodržiavať ako súčasne na Slovensku, no tak je to úplne zbytočné. Poďme najprv na to, že áno jednoznačne, aj ústavný súd povedal, aj zákon má jednoznačný výklad, tak ho poďme tak uplatniť v praxi a z, tohto, z tejto fázy potom sa dostaneme do toho, že ešte tento jeden zákon my sme túto spresnili. Ale presne ako hovoril môj kolega, Lubok, nechcem ani poškodiť niekoho, kto, lebo často sa to proste stane z nejakého nedopatrenia, dokonca z nejakého zaokrúhľovania a podobne, a my nechceme šikanovať ľudí. Chceme naozaj postihovať podvodníkov a nie tam, kde sa niečo stane nedopatrením, aj nie daňového subjektu, ale treba za daňového úradu. Ďakujem za otázku, som skoro rozhlasu tiež. Ja sa chcem spýtať ešte k tomu predmetu tlačovky, že ste napísali názov, že Tibor Gašpar krie Bašternáka. To ste vlastne mysleli všetkým tým vymenovaním tých dôvodov. A Keby ste to vedeli, tak zhrnú teda, že čo sú tie dôvody, že, že hlavné, prečo, prečo on ako person, persona a druhá vec, že či máte istotu a odkiaľ možno máte informácie, že vyšetrovatelia neskúmali aj ten, tie ostatné obchody v tom reťazci s tými bytmi a hovoríte, že tam boli vlastne vratky až v hodnote 48 miliónov, čiže či nemohli byť v poriadku tie ostatné veci? V poriadku v akom zmysle? Takže to vlastne preskúmali a nedošlo... Nie, v žiadnom prípade, ja som hovoril, dalo sa na to trestné oznámenie, v žiadnom prípade to nie je vôbec v poriadku. Tie prevody boli uh, rovnako zlé a rovnako podvodné ako tie predošlé prevody. Tie sumy tam boli, sa tam striedalo 1 euro s normálnou cenou, s premrštenou cenou a to bol, to bol normálne sieť podvodov a to sieť podvodov, čiže v žiadnom prípade neboli v poriadku. Ja som policii teraz sa rozhodol pomáhať tým, že budem dávať takéto trestné oznámenia. kde tam všetky detaily. Toto si môžete potom okopírovať, sú so tam všetky detaily, kde si to pozriete. A myslím, že som to aj dal k dispozícii verejnosti v decembri. Takže v žiadnom prípade neboli v poriadku. No preto, že Baštenák si preskúmal ten prípad a doplatil tam tie 2 milióny, ergo v tom vyšetrovaní bolo 12 miliónov celková suma v keši v úvodzovkách a 2 milióny na vrátka DPH a tu vrátil. A keby tam mal tie desiatky miliónov spísané, čo rozkradol, no tak by musel vrátiť, ak by si chcel uplať tú účinnú lutosť, tak by musel vláť, vrátiť desiatky miliónov. Môžem? Ešte, ešte ja by som doplnil, v čom teda vidím ja ten názov tej tlačovej besedy. Ja vám poviem, čo si myslím, že by mal robiť poriadny policajný prezident. Už v minulosti, ale aj v tejto situácii. Mal by lietať kade tade a mal by sa snažiť urobiť všetko preto, aby boli postihnutí policajti, ktorí v minulosti zlíhali pri vyšetrovaní tohto prípadu. Pretože ak by sa na nich zatlačilo, tak vám garantujem, že by začali rozprávať. Keď by sa im ponúkla nejaká dohoda alebo zníženie trestu, tak by začali rozprávať, pretože ak nejakí policajti zakrývali tie podvody a tie ďalšie veci e, zmieneného podnikateľa, tak to nikto z nich nerobil zadarmo. A teraz v tomto období, aj počas minulého obdobia, tu mala polícia jednu elegantnú príležitosť s touto megakauzou sa posunúť ďalej. Pretože každý, policajtov nevinímajúc, keď na neho zatlačíte, tak začne rozprávať. Drva väčšina tých ľudí začne rozprávať. A tu to nevidím žiadnu aktivitu ani zo strany policajného prezidenta, ani zo strany ja neviem, Národnej kriminálnej agentúry a tak ďalej. Tak Smerom do vlastných radov. Pretože v tomto prípade ukázať, že dokážeme odhaliť tie čierne obce v tom policajnom zbore, my verte, že to by im výrazne dvihlo reputáciu a spokojný by boli aj, spokojné by bolo aj to množstvo tých čestných a slušných policajtov, ktorí, ktorých je v, policii nesporne väčšina, ktorí tým trpia, hej, že vedia, že majú medzi sebou, medzi sebou ľudí, ktorí, ktorí, ktorí môžu všetko, ktorí môžu zakrývať, zametať veci pod koberec. Takúto aktivitu tam vôbec nevidím. V tom u mňa osobne tkvie veľká vina e, súčasného policajného prezidenta v tej nečinnosti. Ja by som ešte k tomu dodal, že on prakticky pravidelne varuje, či už baštená alebo Kočnera, že čo policia ide s nimi urobiť, a potom policia to urobí o mesiac a pol, alebo o tri mesiace, alebo o päť mesiacov a majú dostatočný čas, tak ako sa to stalo naposledy napríklad v lete minulého roka, kedy povedal, že aké kroky idú robiť proti Kočnerovi a on mal čas prepísať firmy na biele kone a aj tak urobil. To sa stalo. Jednoducho toto robí Tibor Gašpar pravidelne. Varuje ich dopredu a potom im nechá mesiace na to, aby mohli sa zbaviť účtovníctva prepísaním firiem na rôzne biele konia a podobne. Čiže namiesto toho, aby vyvíjal snahu na vyšetrenie, tak robí všetko preto, aby páchatelia mali čas pozametať stopy. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme. Dovidenia. Ďakujeme. Dovidenia.